Väčšinou, keď dostanem aj nutkanie ísť k nejakému človeku a zvestovať mu dobrú správu Evangelia, tak uh, sa stane, že zrazu začnem pozerať na to, že koľko je ľudí na, na okol, koľko ako, ako sa ten človek tvári, uh, ako aké je počasie, aké auto ide okolo a že sa strapní, a neviem čo, a všetky tie ľudské faktory okolo. Ale Najdôležitejšia si v ten moment je uvedomiť si, že netreba pozerať na toho človeka mysľom, ale srdcom. Otvoriť srdce a vtedy je cesta k tomu človeku veľmi blízka. Je veľmi blízko, aby som sa mu ozval, aby som sa mu prihovoril, spýtal sa ako sa má a práve to je cesta, kedy mi otvorí srdce a, a kedy môže prísť sám Ježiš so svojím pokojom, so svojou dobrou zviesťou.